Ahoj, vítam ťa na mini workshope Spoznaj svoje skutočné ja. Čo je cieľom tohoto workshopu? Aby si sa naučil každý deň vedome rásť a dostať sa k úspechu. Ale čo na mini workshope naučíš? Hlavné je to, aby sme začali tam, že začneš vnímať nasledovnú vec. Žil si doteraz svoj život tak, že vytýčoval si ciele a si myslel, že keď dosiahneš tie ciele, tak tedy budeš šťastný. A vždy to častie chýba. Takže tu na mini workshope naučíš, prečo to šťastie neprišlo. Čo ťa limituje z minulosti. Potom dojdeš na to, že kde vyjazne tvoja tvorivosť, hravosť a nadšenie zo života. Ďalej získáš jasný pohľad na svoj stav v živote, podnikaní a získáš aj pomôcky, aby si vedel šťastne žiť. A neodkladaj viac svoj úspech, ale odomkni svoj skrytý potenciál a dosiahne výsledky, o ktorých si myslel, že sú pre teba nedosiahnuteľné. A teraz som vám priniesla 7 lekcií, vďaka ktorému aj vy máte možnosť porozmýšľať o tom, alebo dostanete fokus na to, že ako žijete vy svoj život, kde by bolo potrebné zmena a ako robíte jeden veľký kolotoč, ktoré nikam nevedie.